Japonská letecká spoločnosť, Olga, toto je niečo pre nás, letecké katastrofy. Japan Airlines musela narýchlo zháňať náhradné lietadlo pre časť cestujúcich na vnútroštátnom lete z Tokia na ostrov Oshima. Na zozname cestujúcich bol totiž celý tím zápasníkov sumo a po započítaní ich váhy už lietadlo nemalo, Oľa, hmotnostnú kapacitu na dostatok paliva pre viac ako dvojhodinový let. To my poznáme tieto. To je. No, zatiaľ, čo priemerný Japonec váži okolo 70 kg, u zápasníkov tradičného japonského umenia sumo je to zhruba 120 kg. Sumo zrejme. 27 drobčekov teda vysadili a následne na turnaj prepravili iným lietadlom, v ktorom cestovali pre istotu úplne sami. No, mňa hlavne na tom, viete, čo zaujalo, že jak sa tí chlapi dostali cez tú letiskovú kontrolu, cez tie detektory, kovu, však to ja niekedy mám problém sa tam, že si predstavte, on sa tam ledva pretlačil a nedaj Bože, urobilo píp. No. Teraz vezme tu pani, no naspäť. A on čo to... A hlavne, kde by, čo by si dal dole, však on má iba tú... A druhá vec potom, že to je jedna vec, ale potom v tom lietadle na tých záchodoch. Čo boli ste v tých lietadlových záchodoch, to je takáto úzka kabinka, že to ja tam, ako my, čo sme, teda viem, že Miško nemá tento problém, ale my, čo sme tak viac obdarení ako ja, alebo Milan, hej, tak... My koľkokrát vieme, že na tom záchode sa nevieš ani otočiť, vieš, lebo zhádzu, ja som minulý im zhodil ten, to také... Takéto oni keramické, tak čo mám, že som si radšej sadol do tej misy. Pilotovi omylom hlásilo vysunutý podvozok. To není možné, hej? Toľko lží v jednej vete. Čo? No nie, on mne neklamal. Možno sú to lži, ale dobre sa to počúva. Pre Boha. Mne sa to do... A ja chcem s Tomášom ísť na dovolenku. To bolo tak, že on... My sme leteli spolu raz. Ja som bol ale v business class. On bol v Echon. Hej. Bolo mu treba na záchod. Vybral sa tam, letuška ho zastavila, že mal najbližšie ten biznis, ale nie toto. A tak sa tam vybral, letuška mu zastavila, že wow, tam nesmiete, pán Huda. A ono, že aká mám ísť? A ono, že vy ste ekonomický klas, vaše hajzle sú na letisku. Hej. Už. Ja už dávnejšie som pohoršený touto situáciou, pretože človek si môže zobrať len tú batožinu k sebe, keď nemá kufor, tak má 8 až 10 kg a malinký kufor, závisí to od leteckej spoločnosti. A potom ten veľký môže mať maximálne 23 kg. Viac nesmie mať, lebo kvôli noseniu. A teraz si predstaviť, že nejaká žena má 50 kg, áno, a zaplatí rovnakú cenu za letenku ako ten 120 kg, a to je nespravodlivé. Čiže každý, keď ide do lietadla, mal by ho odvážiť a zaplatiť pekne od kilogramu. Aj týchto sumcov mali pekne takto. Mali takto aj iných kaprov. To proste je nespravodlivé. A keď raz máš toľko kíl, no tak zoberieme ťa a do lietadla, ale iba po častiach. Niektoré letecké spoločnosti naozaj, že majú takú zásadu, že keď má niekto nadvahu, tak si musí kúpiť dve letenky. A jeden Američan, ktorý išiel tam s manželkou a mal ju ohromne tučnú a nechcel to dvakrát zaplatiť, tak on povedal, že ona nie je tučná, ona je len priestorovo výraznejšia. Tak keď budeš mať tučnú ženu, budeš vedieť, ako sa... Ja to využijem, lebo vlastne, keď je, lebo ona sa potom živí predajom tieňa. Ale mne sa niečo stalo podobné teraz v lete. My sme leteli, došiel vtip. Ale došiel. Lepšie ako na raňajka, dá zajtra, vypluje praženice. Ej, to bolo dobre. Ale no, my sme... Vypluje praženice, ej, to bolo dobre. Že stalo sa mi tiež, že sme leteli naposledy v lete a tiež som dal ten kufor môj na tú váhu a tá pani pri tom check-ine mi hovorí, že pane, máte nadváhu. Hovorím, tak prepačte, ja schudnem a ona, že
tie 2 kilá môžu, ako, musíte s tým niečo robiť, lebo tie 2 kilá nadváhy môžu spôsobiť problémy lietadlu. A hovorím, tie 2 kilá môžu spôsobiť lietadlu problémy. Ja neviem, či chcem letieť takým lietadlom. Kde 2 kilá spôsobia. A ona, že dá sa to vyriešiť. Hovorím, ako? Že za každé kilo nadváhy zaplatíte 20 eur. Hovorím, aha. A s tým je lietadlo už OK. Čiže čo urobíte? Akože pristavíte príves k tomu lietadlu a tam dáte to môj kufor a poletíte? Takže... Ty si takýto cestujúci. Ako, ty si nedáš, no som si dával oný opasok dole na tej kontrole. Moja dcera sa rozplakala. Tatínko, ja som nič neurobil. Poslal mi kamarát obrázok s takým malým príbehom a hrozne je to milé. Sedí to k tomuto. Nejaké lietadlo odstavili, teda potreboval dotankovať a ešte niečo tam porobiť, tak povedali cestujúcim, aby zatiaľ, keďže to bude vyššie hodinu, vyšli von, že sa môžu poprechádzať, aby nesedeli v lietadle. Tak všetci vyšli, až na jednu pani, ktorá bola slepá, ale keď išiel kapitán von, že tiež sa teda poprechádza, tak ho poprosila, že či by jej nezobral von slepeckého psa. Že trošku, že by sa tak prešli. A ten kapitán v tej nejakej krajine, kde bolo teplo, vychádzal z lietadla so slepeckým psom, mal čierne okuliare proti slnku. Ten obrázok, keby ste videli, ako vychádza kapitán lietadla so slepeckým psom, vraj sa polovica cestujúcich nevrátila do...